Nasleduje príhovor prezidenta Slovenskej republiky. Vážená pani dezignovaná veľvyslankyňa, vážený pán dezignovaný veľvyslanec, odchádzate zastupovať Slovensko do Izraela a na pôdu Severoatlantickej aliancie. Obe destinácie majú v našich vzťahoch špecifické miesto. Izrael je pre nás partnerom v oblasti inovatívnych technológií a NATO zase životne dôležitý pilier našej bezpečnosti a suverenity. Verím, že na svojich pôsobiskách využijete svoje odborné predpoklady a znalosti v prospech záujmov občanov a občianok Slovenska. Dôvera, ktorú dnes dostávate, je zároveň záväzkom i zodpovednosťou voči svojej vlasti. Národné a štátne záujmy, ako aj naše pevné miesto v širšej európskej rodine a spoločné hodnoty, ku ktorým sa dlhodobo hlásime, nech sú vám vždy spoľahlivým kompasom a cestovnou mapou vášho budúceho pôsobenia. Vážená pani veľvyslankyňa Mešťanová, dobré vzťahy s Izraelom majú pre Slovensko osobitný význam. Mnoho našich občanov našlo v Izraeli v ťažkých časoch nielen záchranu, ale i svoj druhý domov, za čo mu bude vždy patriť naša vďačnosť. Naši ľudia Izrael kultúrne obohatili a dnes tvoria spolu so svojimi rodinami dôležité spojivo medzi našimi krajinami. Izrael nie je pre našich ľudí len pútnickým miestom či turistickou destináciou, ale i dôležitým partnerom a vzorom v oblasti budovania inovačného ekosystému, startupov, digitálnej ekonomiky, ako i zavedených a úspešných technologických firiem. Odchádzate však tiež do krajiny, ktorá sa dlhodobo nachádza v mimoriadne zložitej bezpečnostnej situácii. Jej vývoj a história má mnoho komplexných vrstiev, citlivosti aj paradoxov, ktoré sa prelínajú a na ktoré neexistuje jednoduchá a už vôbec nie čierobiela odpoveď alebo interpretácia. Ich pochopenie si vyžaduje hlbšie znalosti a odráža aj dynamiku vývoja celého regiónu, Blízkeho a Stredného východu. 7. október 2023, kedy teroristi z Hamasu brutálne a barbarsky zaútočili na Izrael, zostane aj v našich kalendároch už navždy čiernym dňom. Naša solidarita s Izraelom a jeho ľuďmi je nespochybniteľná a prirodzená. Rovnako je ale pre nás dôležité, aby sa legitímna obrana nestala len odvetou. Mala by byť efektívna a v rámci pravidiel a hraníc medzinárodného práva s dôrazom na minimalizáciu civilných škôd a utrpenia palestínskych civilistov. Dvojštátne zriadenie zostáva pre Slovensko aj naďalej jediným riešením s nádejou na dlhodobú udržateľnosť. Vážená pani veľvyslankyňa, krajinu zo svojho predchádzajúceho pôsobenia dôverne a veľmi dobre poznáte. A verím, že nadviažete na prácu vášho predchodcu a že za vášho pôsobenia sa dlhodobo dobré vzťahy medzi Slovenskom a Izraelom budú aj s prispením vás a vášho kolektívu naďalej rozvíjať. Očakávam tiež, že budete konzistentná pri existujúcich a iniciatívna pri nových projektoch v oblasti ekonomickej diplomacie, obrannej spolupráce, ale aj akademickej výmeny či cestovného ruchu. Vo vašej misii vám prajem všetko dobré a teším sa na našu budúcu spoluprácu, vrátane mojich ciest alebo návštev našich izraelských partnerov a priateľov na Slovensku. Vážený pán veľvyslanec Varga, stále opakujem a zdôrazňujem, že NATO, Severoatlantická aliancia, je pre Slovensko základný, spoločný, hodnotový aj bezpečnostný priestor a v tomto priestore sa môžeme slobodne rozvíjať a spolupodieľať sa na vytváraní stability na medzinárodnej scéne. Toto osobitne platí v čase, keď vidíme, že je spochybňovaná územná celistvosť štátov aj na východ od nás. Práve vďaka rýchlej reakcii NATO sa môžu naši občania cítiť bezpečnejšie. A som rád, že tento týždeň som mal možnosť byť osobne pri odovzdávaní velenia nad mnohonárodnou brigádou pôsobiacou na Lešti na Slovensku.
Je našou povinnosťou hľadať riešenia spravodlivého mieru na Ukrajine. Zodpovedným prístupom je, aby sme boli v aliancii pripravení na všetky možné scenáre, dobré aj zlé. A preto dlhodobo podporujeme posilnenie kolektívnej obrany a ako Slovenská republika si plníme záväzok 2% na obranu a modernizáciu našich ozbrojených síl. Výdavky dosiahnu už v tomto roku úroveň 2,11%, čím sa budeme radiť medzi krajiny, ktoré na samite vo Washingtone budú môcť konštatovať splnenie si tohto záväzku. Budeme musieť, pán veľvyslanec, klásť dôraz na to, aby sme boli chránení aj prostriedkami protizdušnej obrany. Slovenská republika po odovzdaní svojho protizdušného systému S-300 a ďalších protizdušných systémov nižších kategórií a odovzdaní našich bojových lietadiel na Ukrajinu dnes nedisponuje aktívnym systémom protivzdušnej obrany, ktorý by bol schopný obrániť Slovenskú republiku pred akýmkoľvek útokom. Budeme vďační a sme vďační našim partnerom z Českej republiky, Poľska a Maďarska, ktorí vlastnými leteckými prostriedkami spolu ochraňujú vzdušný priestor, ale nás naďalej veľkou prioritou aj pre vás, pán veľvyslanec, ako nášho zástupcu NATO, bude hľadanie riešenia spôsobu obrany vzdušného priestoru ďalšími technickými prostriedkami, ktoré nám môžu byť poskytnuté len zo strany našich aliančných partnerov. Tento postoj budem už asi spolu s vami prezentovať aj na Washingtonskom samite budúci týždeň, na ktorom sa zúčastníme aj s pánom ministrom obrany a s pánom ministrom zahraničných vecí. Vážený pán veľvyslanec, vo vašej náročnej funkcii, aj keď vy patríte medzi skúsených diplomatov a prichádzate takisto z náročného prostredia, v ktorom ste pôsobili dnes, vo vašej funkcii vám prajem všetko dobré pri posilňovaní našich vzťahov a väzieb v aliancii a takisto sa teším na budúcu spoluprácu s vami. Pani veľvyslankyňa, pán veľvyslanec, želám vám všetko dobré pri zastupovaní a ochrane a presadzovaní národno-štátnych záujmov Slovenskej republiky na pozíciách, ktoré budete už o krátku dobu zastávať. Všetko dobré vám prajem. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.